Na bicykli sa dá ísť na nákup, výlet alebo napríklad aj do práce. A v tomto duchu sa niesol prvý celoslovenský ročník podujatia s názvom Do práce na bicykli. Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky pripravilo súťaž, do ktorej sa zapojilo vyše 1500 cyklistov z 30 slovenských miest, kde nechýbali ani Bánovce nad Bebravou. Reagovali sme na výzvu ministerstva dopravy a hlavným cieľom bolo spropagovať cyklistickú dopravu v mestách. A predovšetkým aj teda cyklistický šport ako taký. Uvítal som túto myšlienku z toho dôvodu, že vidíme, aká je situácia na cestách, že automobilov stále pribúda. A toto je spôsob, ako sa dá v rámci mesta rýchlo a pohodlne prepravovať, či už do zamestnania, alebo do inštitúcií, alebo kdekoľvek človek potrebuje ísť. Jazdy do práce mohli minimálne dvoj, maximálne štvorčlenné družstva. Zapisoval sa počet jazd a kilometre. Bicyklovalo sa počas celého mesiaca máj. Najúspešnejší vyhodnotí samo ministerstvo, no oceňovalo aj naše mesto. U nás sa najviac darilo týmu Gábor v zložení Peter Ondrejka, Miloš Piešťanský, Eva Florová a Viera Mikušová, ktorí najazdili spolu za mesiac 740 kilometrov. Cenu od primátora prebral Peter Ondrejka, no jeho motivácia bola iná. Tak v prvom rade to bola športová stránka, zdravie, každé ráno do roboty na bicykli a z roboty to isté. Bicykel sa využíva aj v rodinách. V podstate áno, aj v voľnom čase, však na bicykli sa vozíme stále. Keď je nutné, tak auto použijeme, ale keď sa dá, tak bicykel. Okrem víťazného tímu sa do práce na dvoch kolesách dopravovalo ďalších 5 tímov a spolu najazdili 1740 kilometrov za mesiac. Každý cyklista dostal tričko a upomienkové predmety mesta. Súťaž má motivovať ľudí, aby využili na každodenné dochádzanie do práce bicykel. Ak ste sa nezapojili, nezúfajte, mesto chce naďalej pokračovať v popularizácii bicykla ako dopravného prostriedku. Určite áno, pokiaľ bude táto výzva a počítam s tým, že už bude viac účastníkov a viac tímov sa k nám pridá a do budúcna uvažujeme v rámci mesta a prípadne jeho okolia rozvinúť už myšlienku budovania cyklistických trás a oddychových zón, kde sa takýto šport bude môcť prevázať. A to je len dobré, pretože rodiny mnohokrát nebicyklujú práve kvôli bezpečnosti, ktorú nenajdu na preplnených cestách, ale na vyhradených cyklotrasách áno. Benzín drahý, zaparkovať nie je kde ani čo, alternatívne pohony nedostupné a tak sa oplatí spoľahnúť sa na ten najrýchlejší a najlacnejší dopravný prostriedok bicykel.